skutočno, že naozaj si vážime túto výstavu, že si vážime vašu prácu. Tak ako povedal pán riaditeľ, je táto výstava hlavne kvôli tomu, aby neostali tieto krásne práce, ktoré ste urobili niekde založené, tak ako sa ukázali to pána Sutovi v iniciách, ale aby sa ukázali všetkým ľuďom, ktorí majú záujem o takéto umenie, pretože naozaj každá konfrontácia umenia je veľmi dôležitá. Ja som veľmi rád, že tu je aj pani Lutáková z najkrajšej a najvzácnejšej galérie. Na Orave určite, ale na Slovensku. Ona aj na Slovensku. Je taká poradkyňa pre naše mesto. A som naozaj veľmi rád, že vás tu vidím, pretože ste určite zárukou toho, že tá súťaž bola regulárna, aj keď asi veľmi ťažká vybrať tie najlepšie ocenenia. Chcem ja poďakovať z tohto miesta organizátorovi celého toho podujatia, pretože Antoni, ty tomu dávaš takú iskru, taký zápal. No a samozrejme tomu hlavnému sponzorovi Európskej únie a myslím si, že tie peniaze Európska únia nám dáva aj vďaka tomu, že tá spolupráca medzi Poľskom a Slovenskom vzhľadom aj príbuznosť jazykov je nadštandardná, že dávame takú líniu spolupráce cezhraničnej a že tu vidím Slovákov a počujem Slovákov, je to naozaj dôkaz rukolapný. Prajem vám, aby naozaj ste napriek tomu, ktorí ste neboli ocenení, aby ste to brali ako výzvu do ďalšieho ročníka, ktorý bude o dva roky. Verím, že to je dostatočný čas na vytvorenie krásnych prác. No a možno tak aj v útiku vysloviem také prianie, aby táto výstava bola v Kežmarku. Na našej strane bude možno aj u nás Trstenej, aby sme aj takto do kraja.